Sadnite si. Oddychnutý. Opálený. Len vám tak žiaria tie očká. No, dovolte privítať vás v oktáve v poslednom ročníku. Podľa nariadenia pána riaditeľa schválenia pedagogickou radou sa v školskom poriadku zmenil bod času príchodu do školy. Ste povinní o 7:35 naposledy pípnuť. To je nový príchod, ktorý musíte splniť. To nemyslíte vážne, ale veď mňa nepripustia k maturite. Vedia, to my čo ideme robiť? Dobré ránko. Ahoj. Tu zase tu nikto nie je? Dobrý deň. Vitajte v škole. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on. Bola úloha? Z čoho? Stíšte tú hudbu. Poprosím vás o troška vášho času, keďže sme dostali nové inštrukcie, ako postupovať pri určovaní neskorých príchodov, tak sa vás chcem spýtať, aký máte vy pocit, ako vám to ide? Chodívame na čas? Počkaj, som sa chcela spýtať, ty, akože meškanie sa ráta, keď už aj 36 prídeme, alebo tých 35 a pár sekúnd, ako sa to berie? Očakávala som, Sofia, áno, presná. Matematická otázka výborná. Mne by to veľmi pomohlo. Pár sekúnd. Verím. No, ja by som tých 36 ešte uznala, ale je taká dohoda, počnúc s 36 je už všetko neospravedlnené. Čaute, čo si dáte? To, čo vždy? Dnes nie, dnešok si potrebujeme pamätať. Ďakujeme. Nepiješ si s tobou. Chod vypýtať slamky. No ale že či to nie je toto obyčajné? Nie, je to so stretom. Mladec, že najdôležitejšie v tom pláne nie je predávať, tak aby si mala také predávať. Ticho! Dobre, banda, počúvajte. Presne viem, čo spravíme. Ukradneme triednu knihu. A v piatok čo robíte?
ale my tam máme semináre. Kde my máme dejepis. Veď sa nebojte, veď my to vybavíme. Aha, vás som hľadal, pán učiteľ. No, dobre vedieť. Pustili by ste oktávu zo semináru z dejepisu? Akože pretože je piatok, už chcete ísť domov, alebo čo? No nie, ale Adam zase kupuje šary, že viete, tak ho musíme ísť dobiť za to. Ty nemyslíš vážne? Ten patak? Choďte za ním, nech sa mi neukazuje na oči. Už nikdy. To striedno vybavím ja. Dobrý deň. Tak, spravíme si dochádzku. Dobre, chýbajú. Kto chýba? Nikto. Dobrý deň, pani učiteľka. Prepáčte, že vyrušujem, ale potrebovala by som vašu pomoc. Dobrý deň, Sofia. A je to veľmi súrne? Je to vážne? Potrebovala by som. No vyzeráš dosť vystrašene. Dobre, tak letím. Tak Láčes, už len telefón zoberieme. Len? Takže základnou jednotkou sú molekuly a medzi molekulami sa nachádzajú... Kašli na to, máme krátny telefón. Adam ma ti napísal. Pole. Adam! Dobrý deň. Before my eyes a curiosity, dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Oh.
saw the part of you that only when you're older you'll see too. You will see too. I held the better cards, but every stroke of luck has gotta bleed through. It's gotta bleed through. You held the balance of the time that only blindly I could read you. But I could read you. It's like you told me, go forward slowly. It's not a race to the end. Well, you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface. Well, you talk like yourself, no, I hear someone else. Though now you're making me nervous. You were the better part of every bit of beating heart that I had. Whatever I had, I finally sat alone. Black flesh and bone. Couldn't believe that you were gone. Now you look like yourself, just somebody else. Only it ain't on the surface. Well, you talk like yourself, no, I hear someone else. So now you're making me nervous. Now you look like yourself, just somebody else. Well, you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface. Well, you talk like yourself, no, I hear... A mi vidno. Nohu tuto. Zabrechaj, zabrechaj. Pipneme ťa, keď chceš, aby si bol na čas. Čo? Môžeme ťa pipnúť. Jaj, no. No, za Škodovka nám deje. Tak, všetci prešli pred minútou. To bolo strašne fake. Ty môže. Adam je hlúpy. Koľkokrát som mu povedal, že nemá kupovať ten šariš? My potrebujeme od teba, aby si v jednom závere proste bol v podaní a mal takto príde. Dobre. Dobre? Hej. Opa, to si mal spraviť až potom, keď budem vpredu. Ale dobre. Čo to mám povedať ešte raz? My to vyhovíme? Dobre. Už to môžem povedať? Nepozeraj sa hlavne do kamery. Môžeme. Však sa nebojte, aby... Bola. No tak zabehlo. Tak láže. Počkaj. Môžeme. Čakaj. Dobre, tak počkaj. Presaďme.
6, tak Škodovka nemáš štartovať, hej? Piči. Volá úloha, ako sa smejem. Dobre. Ešte raz, musíš bežať, keď poviem štart, bežíte obidvaja naraz a stretnete sa tam. Volá úloha. Zobrala si ma. Ja neviem, tak plus do toho. Ja to robím. To mi čo idem robiť? To mi čo idem robiť? Pozrel si sa do kamery však. To mi čo idem robiť? Aj tak som najkrajšia pleš na tomto gymnáziu.